David Buc, ja ťa poprosím o hodnotenie dnešného zápasu s Trenčínom. Tak myslím si, že sme začali dobre dnešné stretnutie. Prvú tretinu sme dominovali a potom v druhej tretine troška Trenčín prebral iniciatívu a mal troška návrh, mal tam pár viac šancí a tretiu tretinu si myslím, že znova sme sa tlačili do brány, mali sme tam šance. Aj do stavu 1-1 som tam mal ja šancu veľkú, keď mi Paťo Svita nahral medzi kruhy, mohlo to dopadnúť úplne ináč a potom sme dostali gól v presilovke a myslím, že to rozhodlo. To bol taký ten rozhodujúci moment, alebo to je zápasy s Trenčínom o jednom gole a taký si tak ja, určite, čo je tá tabulka, neviem, som tu prvý zápas, ale myslím si, že to budú vyrovnané zápasy všetky. Bude to proste o malých chybách a proste sme spravili chybičku, že sme boli vylúčení a potrestali to. Pre domácim publikom si sa uviedol gólom, ako si to videl, tú tvoju situáciu? Tak tam sme boli už 6 na lade, už sme mali mať presilovku a Fabo ma pekne našiel medzi kruhami a som to napálil z prvej a padlo to tam. Po 5 sezónach si sa vrátil domov do Popradu, s akými pocitmi si prišiel do kabíny? Tak našiel som tú dobrú partiu, celá vedomu, chlapci pracujú aj na tréningoch. Tak dúfam, že dnešná premiéra nebola ako víťazná, ale dúfam, že ďalšie zápasy už premeníme aj na výhry a že proste pojeme v tabulke vyššie. Super.